Dovolte mi povedať, čo to po značení na Slovensku, aký bol zhruba vývoj, ako nám to začalo, to sme sa dozvedeli tu a vlastne akým smerom by sme chceli, aby sa to uberalo. Takže vlastne značenie pred 150 rokmi, prvá trasa, vieme. Ďalej pokračovalo značenie tak, že vlastne takéto trasy vznikali viaceré. V roku 1921 vlastne na Zneme v Československo, keď teda poviem, nebolo Československo a pôvodnom, sa dohodlo, aby sa značilo vlastne 4 farbami. A vtedy vlastne sa začalo značiť tak, ako to poznáme teraz. 4 farby, červená, modrá, zelená, žltá. A vlastne odtedy sa tak traduje a dátuje vlastne to naše značenie tak, ako vlastne pokračovalo. Ten vývoj značenia bol taký čudný, niekedy viacej, niekedy menej. Svetové vojny, vlastne po vojnách to značenie sa potom rozbehlo a k dnešnému dňu vrátanie trás, ktoré má vlastne v správe PNAP a TANAP, máme 16 500 značených trás. Je to na kompletku vlastne vrátanie jazdeckých trás, ktoré sme začali značiť pred Vlani a v Vlani teda sa ich spravilo najviac, tohto roku budeme pokračovať. Máme žiadosti aj na vodné trasy, len do toho sa nám veľmi nechce, lebo tam je úplne iné zákony, tam patria a myslím, že vodáci by si toto mali robiť vo svojej réžii, lebo sa nám fakt, ako je to iné vybavovanie, úplne iné značenie a priznám, nechce sa nám do toho. Možno nám to padne na hlavu, ale uvidíme. Čo sa týka vlastne značenia, tak vieme, že tie farby sú stupňované podľa dôležitosti. Červená najdôležitejšia, medzinárodné trasy, ďalkové trasy, vrcholové trasy. Modrá sú také trasy rádu krajského, tiež také dlhšie trasy. Potom je zelená, kde to sú už trasy lokálne a vlastne napojenia na tieto dlhé. A potom žltá, ktoré teda nám slúžia na prepojky a krátke trasy. To sú klasické pásové, ktoré teda poznáme a potom máme teda tie miestne trasy. Miestne trasy vlastne vo výzore takto, ako ste to videli, s tým, že majú tiež tie 4 farby a následuje potom vlastne naučné chodníky, ktoré majú biely štvorec a v tom je taký stredový pásik, zelený. Tie trasy majú svoje podmienky, musia byť vybavené svojim značením, majú určité pravidlá, takže to my nerobíme, už len keď som povedal, že vlastne niektoré už sme pomaly prebrali, niektoré sme pomohli vytvoriť. Je to podľa toho, či nás niekto požiada o pomoc a vlastne o to, aby sme im to vyznačili, aby sa to vyznačia sami. Tieto trasy sú také zákerné aj voči turistom, lebo to sú trasy, ktoré väčšinou vznikajú na základe toho, že niekto získa voľaký grant, alebo voľaké peniaze z voľakej akcie. A sú to jednorázové peniaze, ktoré slúžia len na vyznačenie prvé a potom už na obnovu nikto ďalej nemyslí. Takže tam je to také smutné a veľa tých trás, ktoré máme aj na Slovensku, sú v dezolátnom stave a vlastne v konečnom dôsledku všetky sťažnosti na tieto trasy, ktoré sú v zlom stave, padajú na našu hlavu, každý sa obracia potom na nás. Čo sa týka výhľadu na značenie, dúfam, že to pôjde v tých tendenciách, ako to išlo teraz. Výkyvy tam boli jasné, že niektorý rok sme dostali menej peňazí, niektorí viacej. Niektorí, ako vlastne Lani bol najväčší rok na peniaze, ktoré išli z projektov, kde teda boli ešte vyššie, ako sme dostali od ministerstva. Ale je to vlastne dané tým, aj ako štát má peniaze, ako si to rozdielia, takže my vždycky čakáme, ako to bude, aké trasy si môžeme dovoliť obnoviť a respektíve aj smerovníky obnovovať, vymieňať smerovky. To všetko navyšuje vlastne sumy, ktoré vlastne my na to peniaze potrebujeme a zháňame potom, kde sa dá. Chceme
začať na smerovníky na dôležité miesta umiestňovať aj tabulky s QR kódmi, kde bude odkaz na určité informácie, kde teda chceme do toho zapojiť aj OCR-ky, KOCR-ky, aby teda aj ten prenos z toho QR kódu mali možnosť na to dať nejakú nadstavbu, napojenie, dať svoje informácie a na dôležité križovatky, na smerovníky dať aj mapky v rozmere zhruba A4, možno troška väčšie, také pre miestnu orientáciu toho najbližšieho okolia. Čo sa týka značenia, my sme sa vždy sťažovali na to, že máme nedostatok značkárov. Momentálne sa to trošičku zlepšilo, aj tým, že vlastne tá informovanosť a to, čo sa deje okolo značenia, je v étere a vlastne je to v televízii, v rozhlase, tak sa nám hlásia noví ľudia, ktorí by chceli značiť a pomôcť vlastne. Aj keď na to máme určité pravidlá, kedy môže ísť značiť, čo musí vlastne všetko absolvovať, aby sa mohol stať značkárom, lebo vlastne musí ten ročík, ten značkár prejsť funkciou pomocného značkára, chodiť za účasti normálneho značkára, vyznačiť určitý počet kilometrov, určitú časť, tak, aby sa naučil vlastne tú prax. Potom je školenie, ktoré máme, na tom vlastne my dáme, čo sa týka vlastne teórie a všetkých ostatných vecí. Tam vlastne je na to síce len 2 dní, je to zase z dôvodu financií, aby nás to veľa nestálo. Aj keby si to zaslúžilo, kedy si sa takéto školenia robili týždňové, aby teda načerpali všetko, čo sa týka teórie. Potom sa robia skúšky. Ak to spraví skúšky, stane sa vlastne klasickým značkárom a môže ísť aj sám značiť. Nadáva na nás veľa ľudí, že vlastne tie skúšky sú hejsné a že vlastne to sa nedá. Len ja si myslím, že je lepšie prísnosť na začiatku a naučiť tých ľudí, čo majú robiť a prečo to majú robiť, ako potom naháňať niečo, čo zle spravia. Takže to je na obranu nás. A ďalšia vec vlastne je to pokračovanie toho značenia s tým, že potom vlastne ten značkár môže i sám značiť, ale musí značiť len to, čo mu prikáže predseda daného regiónu. To znamená, nemôže si vymyslieť, že ja pôjdem značiť do Košíc, som v Bratislave, idem na dovolenku a tamto sa volať vyberiem, čo preznačím. Takže takto to nefunguje. Vždy musí dostať príkaz od predsedu daného regiónu. Čo povedať naviac, troška nás mrzí, že na Slovensku máme strašne veľa čiernych trás, ktoré vlastne nemáme v našej evidencii. Tie trasy sú väčšinou z 50% udržiavaní tým, kto ich vlastne spraví. Z 50% vlastne je to tiež o tom, že sú raz vymalované a potom vlastne zanikajú a tie sťažnosti na tie trasy a zablúdenie značkárov alebo teda turistov ide na našu adresu. My jedinú obranu, čo teraz máme, pokiaľ teda nebude ešte ten zákon, je len to, že vlastne ako jediný na Slovensku môžeme používať turistické značenie v takom stave alebo v takom výzore, ako je. Lebo vlastne klub českých turistov má na to na Európskej únii priemyselný vzor zadaný a my vlastne s nimi spolupracujeme a máme vlastne hodní s nimi zmluvu, že môžeme značenie používať aj na Slovensku. A tiež máme STN-ku. STN-ku máme, majú samostatne aj vlastne v Českej republike. Tú STN-ku sme tvorili my, vlastne pred 3 rokmi bola obnovená. Je tam všetko, čo sa týka značenia, ale ten vývoj stále ide, to znamená, môžu dojsť k situáciám, kde aj robíme niečo naviac oproti tej STN-ke, ktorá zase potom príde dákou a musí sa to vlastne obnoviť aj v tej STN-ke vlastne ukázať. Z mojej strany všetko, pokiaľ máte nejaký dotaz, pýtajte sa, inakšie vám viacej neprezradím. Tak prvý hladný. Takže ďakujem a dávam slovo chlapcom, ktorí vlastne